Upozornenie. Toto video bude netradičné, nebude to hra, dnes sa budeme zaujímať o históriu spoločnosti Valve. Ak vás to nezaujíma, kľudne toto video vypnite. Jedného krásneho dňa si Gabe Newell povedal: založím si spoločnosť, ktorá bude vyrábať hry. Ako povedal, tak sa aj stalo, ale rozmýšľal ďalej. Ako ju pomenujem? K tomu skrsla myšlienka. Valve. Teraz pred ním stála obrovská výzva. Musím vyrobiť nejakú hru, aby som prerazil na hernom trhu. A dal sa do skúmania. Ale najprv si tú hru musel pomenovať. Ako ju len nazvem? Battlefield? Nie, ten názov sa nikdy neujme. A v duchu si hovoril. Na trhu sú logické hry, potom sú akčné hry, potom sú hry, ktoré majú dobrý príbeh, ale zlú grafiku. A vtedy mu v hlave skrsla myšlienka. Vyberiem zo všetkých hier to najlepšie a urobím z toho jednu poriadnu hru. A pustil sa do práce. So svojím tímom tuho rozmýšľali, vymýšľali. Ale stálo to za tú námahu. 19. novembra 1998 pod záštitou spoločnosti Sierra Studios sa na svetlo sveta dostala tá najlepšia hra všetkých dôb. Hra menom Half-Life. Half-Life získala viac ako 50 ocenení hra roku a to katapultovalo spoločnosť Valve na vrchol herného priemyslu a po celom svete sa predalo viac ako 8 miliónov kópií. Valve pokračovalo v výrobe hier. O rok na hru Half-Life vyrobil Valve 7. mája 1999 hru menom Team Fortress Classic. Ide o multiplayerovú strieľačku z pohľadu prvej osoby, čiže FPS hra. Ale Valve to nestačilo. 12. júna 1999 vyrobilo ďalšiu multiplayerovú hru z dnes najznámejšej série Counter-Strike, ktorý takisto ako hra Team Fortress Classic bežal na engine z hry Half-Life 1. V obchodoch sa predalo vyše 25 miliónov kópií a to ešte nepočítame VRS verzie. V roku 1999 vyrobili aj datadisky k originálnej hre Half-Life s menom Half-Life Blue Shift a Half-Life Opposing Force. Ďalší prelomový rok je rok 2002, kedy Valve vyrobil internetovú službu Steam. Ďalší prelomový rok bol 2004, keď Valve vyrobila úspešné pokračovanie hry Half-Life, hru menom Half-Life 2. Vtedy sa udialo veľa zmien. Vyrobili nový engine menom Source, na ktorom bežala hra Half-Life 2. Ako aj pri hre Half-Life 1, tak aj pri hre Half-Life 2 nesmeli chýbať datadisky. 1. júna 2006 vyšlo pokračovanie Half-Life 2, hra menom Half-Life 2 Episode 1, ktorý je z prvých z troch pripravovaných mini-dielov, ktoré vysvetľujú udalosti po výbuchu Citadely. V roku 2006 vyšlo aj pokračovanie prvého datadisku menom Half-Life Episode 2, ktorej je cieľom vypustiť raketu, ktorá zatvorí portál vzniknutý výbuchom jadra. Half-Life Episode 3 bola ohlásená, no nikdy nebola vytvorená. Pravdepodobne pôjde o získanie portál zbrane z ľadovca na severe zo základne Aperture Science. A tu sa dostávame k ďalšej významnej hre, ktorá bola akýmsi dodatkom k hre Half-Life 1. V roku 2007 vyšlo aj pokračovanie úspešnej akčnej FPS hry, hra menom Team Fortress 2, ktorú je možné zadarmo stiahnuť na Steam. V roku 2011 sa svet dočkal pokračovania legendárnej hry Portal, hra menom Portal 2. Bolo tam pridaných veľa prvkov. Ani v roku 2012 neprestávali vyrábať hry. Vyrobili hru menom Dota 2. Ďalej vyrobil pokračovanie zo série najznámejších akčných strieľačiek hru menom Counter-Strike s podtitulom Global Offensive, ktorá je najaktuálnejšia hra z tejto série. Na záver som chcel dodať, že Valve, či už pomocou Steamu alebo iných prostriedkov, sa snaží podporovať mladých vývojárov pomocou služby Greenlight, v preklade zelené svetlo. Valve, klobúk dolu. A len tak ďalej, ďakujem za tie Steam zvavy. A chcelo by to už buď Half-Life 3 alebo Portal 3. Takže čau.